Milí žiaci, kde sa budeme venovať premene jednotiek dĺžky? Napísali sme si takéto schodíky, o ktorých je dobré vedieť, ako nám poslúžia pri počítaní príkladov. Takže budeme mať 7 km 125 metrov máme premeniť na metre. Napíšeme si to. 7 km 125 metrov rovná sa, napíšeme si to ako súčet, čiže je to ako 7 km plus 125 metrov. A teraz ideme. Keďže máme to premeniť na metre, tak druhú časť súčtu necháme tak, a budeme si premieňať iba 7 km. Pozrieme sa sem. Tu je kilometer, tu je meter. Z kilometra na meter sa dostaneme pomocou troch schodíkov, čiže budeme násobiť číslom 1000. Čiže namiesto 7 km napíšeme si 7000 metrov plus opíšeme 125 metrov. A napíšeme si výsledok 7000 plus 125 je 7125 metrov. Výsledok si počiarkneme. Teraz pôjdeme na druhý príklad. 4 metre a 5 mm máme vypočítať, koľko je to milimetrov. Opäť budeme postupovať podobne ako v prvom príklade. Čiže 4 metre, 5 mm rovná sa, zase si to napíšeme ako súčet, čiže je to ako 4 metre plus 5 mm. A ideme. Máme to vyjadriť v milimetroch, takže druhú časť súčtu necháme tak a pôjdeme. 4 metre si máme premeniť na milimetre. Tu máme meter a tu je milimeter. Od metra k milimetru dostaneme sa po troch schodíkoch, čiže krát 10, teda krát 1000. Takže namiesto 4 metrov napíšeme si, že je to 4000 milimetrov. Plus a opíšeme 5 milimetrov. A to sa rovná 4000 plus 5 je 4005 mm. Výsledok sme si počiarkli a pôjdeme na posledný príklad. 2 cm, 2 mm, koľko je to milimetrov? Takže nevieme a ideme. Je to 2 cm, 2 mm, rovná sa, teraz si to prepíšeme ako 2 cm plus 2 mm a ideme. Teraz máme to premeniť na milimetre, takže prvú časť súčtu si počiarkneme. Z 2 cm máme urobiť milimetre, takže sa pozrieme, tu máme centimetr, tu je milimetr. Z centimetrov na milimetre ideme dole, čiže vlastne násobíme číslom 10, tak namiesto 2 cm napíšeme si 20 mm plus 2 mm opíšeme a dostávame výsledok. 20 mm plus 2 mm je 22 mm. Toto je na dnes všetko. Opíšte si túto tabuľu do zošita a napíšte mi na e-mail danicabozova.zslt@gmail.com. Teším sa s vami na stretnutie na budúce.